Aj tretí hokejový zápas v poradí druhej ligy seniorov dopadol lepšie pre Humenčanov, ktorí tentokrát hostili mužstvo z Gelnice. V sobotu odohrali na Humenskom zimnom štadióne zápas domáci MHK Humenné a hokejový klub Slovan Gelnica. Aj týmto zápasom majú humenskí hokejisti bližšie k splneniu svojho sna, ak sa im bude dariť ako doteraz zastávať prvé miesto v tabuľke. V prvej tretine hrali vďaka chybám súpera dve presilové hry domáci a obe využili vo svoj prospech. Počas prvej presilovky využil možnosť Pavol Zavacký a v 5. minúte otvoril skóre. Na 2:0 zvýšil Martin Hopkovič počas druhej presilovky a o necelé 3 minúty ho napodobnil Pavol Segľa, ktorý vsietil posledný gól v prvej tretine. Druhú tretinu tak začal zápas so stavom 3:0 a hneď v 3. minúte pridali Jakub Mihalič na konto domácich ďalší gól. Gelničania to nevzdávali ani na chvíľu a ich snaha bola počas celého zápasu najviac viditeľná v 7. minúte tejto tretiny, keď súper zmenil svoj nulový stav na 4:1. I keď súperi hrali intenzívne a snažili sa nepoľaviť do konca zápasu, domáci im svojou bezchybnou hrou nielen v obrane a útoku nič nedarovali. Veľký podiel na výsledku mali aj brankári Martin Hudák a Imrich Petrík. Do konca druhej tretiny už mužstvo súperov gól na svoje konto nepripísalo, za to konto domácich zvýšil Jan Skokan o 1 a Ľubomír Baranok o 2 góly. Posledná tretina začala v rovnakom duchu, keď hneď v prvej minúte Ľubomír Baranok upravil stav na 8:1. Rovnako ako v druhej tretine videli diváci v bráne súperov puk 4-krát. Postarali sa o to ešte Pavol Segľa, Marek Náhlik a v poslednej sekunde zápasu Erik Bochňa. Konečný stav MHK Humenné proti HK Slovan Gelnica 11:1. V nedeľu